No nič, počúvajte ma, však máme tu oné, teraz mi to normálne vybehlo, že Avast. Toto neuveríte, no toto pekne si robíme oné. Onu. Kokotinu. Urobíme si pekne osvetu. Že deepfake sa stávajú presvedčivejšie ako kedykoľvek predtým. Deepfake je technológia, ktorá umožňuje veľmi nečestným ľuďom vytvárať presvedčivé, ale falošné videá, kde ľudia hovoria alebo robia veci, ktoré mi v skutočnosti nepovedali ani neurobili. Hoci deepfake existujú už niekoľko rokov, stali sa oveľa presvedčivejšími a ich použitie sa z obyčajného rozptýlenia na internete stalo skutočnou hrozbou, pretože ľudia už nedokážu rozlíšiť fakty od fikcie. Pozrieme sa teda na deepfakes a na to, ako môžete odlíšiť pravdu od lži. Niekoľko stručných faktov o deepfakes. Deepfakes sa zvyčajne používajú na oklamanie ľudí, aby si mysleli, že známa osoba hovorí niečo, čo v skutočnosti nikdy nepovedala. V deepfake sa zvyčajne využívajú známe osobnosti, možno ich však použiť na napodobňovanie kohokoľvek. Hoci cieľom niektorých deepfake je len šírenie politického posolstva, používajú sa aj na podvody. V roku 2023 sme zablokovali 10 miliard útokov a 75% z nich tvorili podvodné útoky a útoky prostredníctvom sociálneho inžinierstva, napríklad útoky využívajúce deepfake. OK. Ako rozpoznať deepfake? V prvom rade si všímajte oči. Ak sa oči správajú neprirodzene alebo nežmurkajú, znamená to, že táto osoba je... Neznamená to, že táto osoba je jašter. Je pravdepodobnejšie, že sa pozeráte na deepfake. Ďalej si všimnite výraz tváre. Ľudia vedia celkom dobre rozpoznať, čo je autentická ľudská tvár a čo nie. Ak máte z tváre alebo z výrazu zvláštny pocit, môže to znamenať, že sa pozeráte na deepfake. Všimnite si tela. Deepfake sú dobré vo falšovaní tvári, ale oveľa menej sa im darí v mapovaní tiel a spôsobu pohybu. Ak sa zdá, že hlava a tvár nesedia k telu, alebo ak má osoba napríklad nesprávny počet prstov, môže to znamenať, že sa pozeráte na deepfake. V neposlednom rade si všímajte plynulosť. V deepfake videu sa často zdá, že chýbajú časti alebo má video neprirodzený priebeh. To by mohlo byť znamením, že video bolo vygenerované a nie natočené. Príklady. Uvádzame príklad deepfake v reálnom svete. Toto je príklad známeho herca Ryana Reynoldsa, ktorý robí reklamu pre technologickú spoločnosť. Všimnite si však občasné chyby v plynulosti a to, že jeho ruky sú vždy ploché a relatívne nepružné. Sú to silné indikátory toho, že ide o podvrh. Ide o skutočne príbeh sociálnych. Áno. To sa dá pustiť? Počkaj. A multi-billion dollar global company with an amazing story to tell, and I look at these guys that are running it, and that's a huge part of it for me. I think, well, a lot of people are running away from. Všimnite si však, že občasné chyby v plynosti a to, že jeho ruky sú vždy ploché a relatívne nepružné. Sú to silné... Počkaj, ešte raz. A multi-billion dollar global company with an amazing story to tell, and I look at these guys that are running it, and that's a huge part of it for me. I think, well, a lot of people are running away from. Čo ti jebe, ja by som to tam nikdy nedokázal rozpoznať, že to je deepfake, fakt, ale... Ale to fakt vypadá autenticky, ale akože je to deepfake, ale fakt to nevypadá jak deepfake. Čo ti jebe? Ty kokot. Ešte raz, ja to musím vidieť, počkaj. A multi-billion dollar global company with an amazing story to tell, and I look at these guys that are running it, and that's a huge part of it for me. I think, well, a lot of people are running away from. Vôbec toto by som nerozpoznal, že ide proste o nejaký deepfake, nikdy. To by som absolútne nerozpoznal, ani ja by som sa na toto nachytal reálne, možno. Kebyže mám o 50 rokov vácej. Ešte raz, ja to... Ty kokot. Všimnite si však občasné chyby v plynulosti a to, že... A jaké plynulosť, akože video? A to, že jeho ruky sú vždy ploché a relatívne nepružné. Akože však... Je vidno, že nehybe prstami, ale ako... With an amazing story to tell, and I look at these guys that are running it, and that's a huge part of it for me. I think, well, a lot of people are running away from.
To by som vôbec ani, no toto by som sa možno aj ja nachytal, akože. Kebyže mám, a možno by som sa nachytal aj normálne. Na tom ako, blablabla. Deepfakes je síce problém, ktorý sa bude rozhoršovať, postupom času sa však zdokonalujú aj nástroje, ktorými vás dokážeme chrániť. Ide o preteky staré ako internet a my sme vždy boli o niekoľko krokov vpred. Je dôležité uvedomiť si nebezpečenstvo, ktoré deepfake predstavujú. Nemusíte sa však obávať. Urobíme všetko preto, aby bol váš online život čo najbezpečnejší a toto slovíčko som nemusel vôbec dávať. Najautentickejší. Dobre, díky. Dáme like. Takže, viete, čo to znamená pre vás? Dávajte si na to pozor a hľadajte informácie a overujte si informácie a neverte každej pičovine na Facebooku, jo? Takže toľko k tomu.